Môže sa stať, že si omylom zavrieme niektoré z okien. Kliknutím napríklad na krížik okna informácií alebo okna obsahu sa nám splochy stratia. Na spätné privolanie použijeme menu View, kde môžeme hneď priamo vyvolať Timeline alebo Bin Window. Všimnite si aj možnosť klávesovej skratky. V tomto prípade je to klávesa B. Ďalšou možnosťou je funkcia Window Layout. Odkliknutím voľby Normal sa nám vráti pôvodné nastavenie základného rozloženia plochy. Nakoniec sa ešte zastavíme pri náhľadovom okne, pri ktorom pomocou menu View môžeme aktivovať duálny režim Dual Mode. Jedno okno prislúcha obsahovému oknu Bin a druhé obsahu na časovej osi. Dve separátne náhľadové okná sú rozhodne výhoda pre túto chvíľu, ale budeme pokračovať vo výuke v single móde, pretože je lepšie viditeľný v rozlíšení použitom pri výučbe.